Ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska som to znova ja, Standa Golsky. Pri prvom videu, lebo teraz sa ideme pozrieť na túto preskúmavačku, len nebudeme vôbec dávať kameru na seba, lebo nemám masku. Ježiš, fuj, toto vyzerá hnusne. Reálne. Tam niekto je. Ja som to možno kroky. Som sladoču. Ja neviem, či sem pôjdem. To bola hudba. Ty vole, ale mám strach. Kamo, fuj. Reálne tam som sa kúpal v tej vode. Tam, áno. No, takže ideme to ďalej preskúmovať. Nie je zvyknutý, lebo ja som tu po druhýkrát, ale tentokrát je o mnoho horúce. Je to poschodové, takže som teraz veľkej ryti, keď sa niekto po mne rozbehne po schodoch, tak som prdeli. Co to dělal to? Fuj. Sakra práce. Kamu, tak ale toto je ale minus do Kamu, ja sa bojím, ale to je jak z toho videa, kde sa hýbala sama rukavica, hej? A teraz by sa zrazu začala hýbať teraz. Prečo to? Kamu, to čo je? Kamu, ne. Že nechcete vedieť, kam pôjdem teraz. Tam. Ľudia, prosím, nestavte obývam, že takto nakamerujem, ja tam vážne nechcem ísť. To čo bolo? Ľudia tam strašne strašiali. Chcem aj odbráteľov. Fuj, ja sa bojím. Tam z koše. Ja sa bojím ľudia. Tak to vám to bude stačiť, dobro? Zase nechcem riskovať svoj život. To sú duchovia, reálne. Ja som tu mal detektor duchu. Fuj. Tam chcem byť. Kámo, ja sa bojím, ale... Hej. Kámo, dobre. Ja sa bojím. Počkaj, tak teraz ideme tady auto. Tuto, pôjdeme. Holy! Tu vidím veľkého tajného poklopu. Počkajte. Ale ja neviem, či by som to mohol risknúť. Hej, bola. Nič nevidím. Ani vy asi. Ja som sa teraz kúpal vo vode. To je veľká Fuj, na mňa niečo kvaplo. Na mňa kvapla voda do prdele. Mne úplne... Ty vole, ja som dostal more. Ja som skoro dostal infarkt. Dobre, tak teraz som pozrieť hore. Či tam nikto není náhodou. No a samozrejme bude viacej niekedy preskúmavačiek. Lebo ma baví, keď sa bojím. A nie. Isto tu si zoberiem tento kameň. Je tu niekto? Si príte srandu, to je ešte vyššie. Kamo, keby tu teraz nájdem, že náboj. Ty vole. Takže som na streche. To je milión skla reálne, hej. Ale počkaj, tu chodia veľký. Kamo, tu koľko chodí sprejérov reálne. Esko znova. Všade je to Esko jedno. Pozrieme sa výhľadom.
Tam by nechcel, aby mi padol mobil. Ježišmária. Dobre, ideme ďalej. Ináč keď tak sorry, hej. Že nevidí. Že nevidíte mobil. Čo bolo? Toto reálne čo bolo? Je tam niekto? Tak to poďme tam. Hej, tak toto sme si nedopovedali. Toto sme sa reálne nedohodli. Radšej pôjdem takto, dobre, tak. A ďalšie. Ty vole. Tak ale reálne spred tu nasprehoval. Tuto niekde počuje. Ja sa bojím. Fakt. Ja sa bojím jak prasa. Aká mu to je opuštená ešte aj. Ale vraj toto bol vraj hotel, ktorý kedysi vyhorel. To bol hotel, ktorý vyhorel. Tak si máme sem.